Vítajte v historickej radnici v Bielom Salóniku, na mieste, kde vždy, nielen ja, ale aj moji predchodcovia vždy vítali vzácnych hostí, prezidentov, kardinálov, ambasádorov. No a dnes mojím hosťom bude výnimočný človek zo segmentu alebo z priestoru, ktorý nie je tu v tejto miestnosti bežný, a to je učiteľka, ktorá získala titul Osobnosť roka. Učiteľská osobnosť roka. A teda vítajte, Alena Rabčan-Štrompová. Ja sa veľmi teším, že ste prijali moje pozvanie. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja si medailoník dovolím prečítať, aj keď som to nikdy neurobil, lebo je to medailoník, ktorý treba naozaj čítať, aj keď sa jedná o pani učiteľku, ktorá prišla do školstva ako nekvalifikovaná učiteľka. Ja som sa na to obzvlášť spýtal, či to môžem povedať. No a ten medailoník znie takto. Od samého začiatku uprednostňuje zážitkové, praktické a projektové vyučovanie, ktoré vníma ako cestu k atraktívnemu a šťastnému rozvoju žiakov. Jej vášeň pre mediálnu výchovu a kritické myslenie ju priviedla k tomu, aby spolu s vedením školy zaradila tento predmet do rámcového učebného plánu. Vytvorila tam priestor, v ktorom sa aj slabší žiaci stávajú sebavedomými, tímovými hráčmi v školských médiách, v časopisoch a podobne. My sme veľmi hrdí na to, že košické školy sa stávajú top školami. Vyhrávame ako školy rôzne súťaže. Naposledy to, čo zarezonovalo, bolo napríklad INECO. No a keď zrazu v rámci našich kvalitných škôl, kde mesto Košice je najväčším školským úradom vôbec na Slovensku, získavajú tituly naši učitelia, obzvlášť mňa ako zriaďovateľa škôl a človeka, ktorý sa s vami učiteľmi často stretáva, je príjemné, že som teda mohol vás presvedčiť a prišli ste k nám, aby sme sa porozprávali o tom, čo všetko treba vedieť, aby sa učiteľ stal naozaj školskou alebo učiteľskou osobnosťou roka. Aká teda bola vaša cesta k učiteľskému povolaniu? Lebo keď som aj povedal, že nekvalifikované, ono tak celkom nie je pravda. Tak nie je to možno také až príjemné počuť, ale zároveň sa za to vôbec nehanbím, pretože to môže to byť aj povzbudením pre tých, ktorí sa rozhodujú. A moja cesta bola kľukatá, ale zároveň som veľmi vďačná za ňu, pretože pôsobila som v 3. sektore, v médiách a dobrovoľničila som. A to všetko sú veľmi vzácne skúsenosti, ktoré pomáhajú možno pozrieť sa na svet školstva inak a aj prijímať deti a vidieť v nich rôzne talenty, rôzne možnosti, ako ich posúvať a ako ich rozvíjať. To znamená, že najprv som vyštudovala slovenský jazyk a literatúru ako vedecký smer a potom som sa viacej možno angažovala v takej mediálnej oblasti, pôsobila som aj v centre voľného času. No a potom, keď som si urobila kurz mediálnej výchovy, tak samozrejme nastal ten taký bližší kontakt so žiakmi a práve tam začala moja cesta v školstve. Skôr ako sa spýtam, prečo mediálna výchova? Ste Košičanka? Ste študovali všetky školy v Košiciach? Som rodina Košičanka, študovala som aj tu, ale študovala som aj v Prešove, takže jedna taká moja etapa bola samozrejme tu v blízkosti. Ale čo je veľmi zaujímavé, učím na tom istom sídlisku, ako som vyrastala a zároveň, kde som bola žiačkou základnej školy. Zabudol som povedať, že ste učiteľkou na základnej škole Maurerová, je to škola Ľudovita Fulu na Furči. No a vrátim sa teda k tej otázke, prečo mediálna výchova? Ja si myslím, že práca s informáciami je veľmi dôležitá a v dnešnej dobe obzvlášť. A zároveň už vtedy som tak cítila, že veď práca s textom, prehodnocovanie informácií, vôbec prehodnocovanie toho, čo nielen čítam, ale aj počujem, alebo čo mi povedia iní, je taká tá najdôležitejšia alebo až základná zručnosť vôbec pre rozvoj žiakov, pre rozvoj človeka ako takého. Takže pre mňa bola mediálna výchova naozaj takým kľúčovým momentom, keď som sa rozhodla osloviť naše vedenie školy, že toto by mohla byť ďalšia oblasť, v ktorej sa žiaci môžu rozvíjať ďalej. Ale ak správne rozumiem, nebolo vašim cieľom stať sa učiteľkou? Vyštudovali ste niečo úplne iné a cez túto mediálnu výchovu ste sa rozhodli, že skúsiť niečo nové doniesť deťom do škôl. Presne tak. Vyštudovala som jednoodborovú slovenčinu, teda slovenský jazyk a literatúru. A priznám sa, že sprvu tie moje ambície boli trošku také literárne, možno umelecké. Ale naozaj ma tak zasiahla tá mediálna výchova, že s ňou som postupne samozrejme vstupovala do sveta škôl, do školstva, ale učím aj slovenský jazyk a literatúru a milujem hodiny literatúry, pretože naozaj to je taký duchovný rozvoj, estetické cítenie, vnímanie, ktoré taktiež veľmi potrebujeme. Učíte 15 rokov a teda
Sme síce povedali, že prečo mediálna výchova, ale ako to celé začalo? Ako boli tie prvé hodiny a vlastne dnes sme sa dostali niekde do úplne iného levelu, kedy už tie deti, ale asi aj učitelia, aj celé okolie to vníma úplne inak a potom prichádzajú takéto výsledky ako veľké ocenenia. No, treba povedať, že mediálna výchova je predmet veľmi praktický. My naozaj sa snažíme, aby naši žiaci boli nielen prijímatelia toho mediálneho obsahu, ale aj producenti mediálneho obsahu. To znamená, že skúšajú si rozhovory, ankety, reportáže a tým, že vlastne oni publikujú obsah, tak vnímajú, aký to má dopad nielen na ich prijímateľov, ale zároveň aj na ich samotných, pretože rozmýšľajú aj o tom, že ak ja budem publikovať nejakú polopravdu alebo niečo si vymyslím, tak môžem tým niekoho uraziť, ale zároveň môj status je veľmi nízky. Takže už pracujú s tou pravdivosťou a nepravdivosťou informácií, ale je pravda, že keď sme začínali tie prvé hodiny mediálnej výchovy, tak viac sa zaoberali možno, že vplyvom reklám, deti viac strávili času pred televíznymi obrazovkami a dnes ten obsah mediálnej výchovy sa takisto už presúva a hovoríme veľa napríklad o ich online identite. O tom, ako trávia svoj čas v online svete, o tom, že pre nich je veľmi dôležité mať taký svoj status na sociálnych sieťach, čo to s nimi robí, aká je tam komunikácia. Takže sú to veľmi náročné témy. Čiže deti, ktoré prejdú vašou výchovou, a všetci sme na sociálnych sieťach, keď už nie konzumenti, možno, že ich tvoríme, sú iné ako iné deti, ktoré takúto výchovu nemajú? V čom je rozdiel? Určite si uvedomujú, aké je dôležité porozmýšľať o tom, že nielen čo príjmam, ale aj čo produkujem, čo napíšem. Ako sa to môže niekoho dotknúť napríklad, ale zároveň sa veľa rozprávame aj o tom, že tá online identita nie je úplne pravá, to znamená, že nekomunikuje tie pravé hodnoty, ale snažíme sa ukotvovať tu v tomto reálnom svete a nachádzať takú tú sebahodnotu práve tu medzi ľuďmi, medzi rovesníkmi, kamarátmi a to, čo sa deje v tom online svete, je tá druhoradá záležitosť. Čiže vlastne aj to kritické myslenie, respektíve to nasávanie informácií, začínajú to rozlišovať, aby videli dobro zlo? To je pekné, áno, dá sa povedať, že aj takto, ale kritické myslenie je v podstate taká múdrosť, ktorá hovorí o tom, že môžem pochybovať, musím pochybovať o tom, čo vidím, počujem, čítam, ale zároveň som ochotný rešpektujúco komunikovať a počúvať názory iných, prijať názor iných a potom ho zase aj prehodnotiť. Takže je to celý taký veľký proces naozaj o komunikácii, o tom, čo je možno, že aj v tom online svete také niekedy boľavé, možno trošku neslušné. Takže vedieť komunikovať s každým, ale vedieť aj prehodnotiť. Na vašej škole rozvíjate aj školský parlament. Predpokladám, že mediálna výchova, školský parlament, aktivity asi ide aj dokopy. Áno, určite. To je jedno s druhým, ktoré sa nedá odčleniť. Vnímajú deti v tej vašej mediálnej výchove aj politiku? Určite áno. Ono by sa možno, že niekto aj začudoval, lebo sme na pôde základnej školy, ale 8. a 9. majú už naozaj veľký rozhľad a aj záujem. Niekedy sami otvárajú rôznorodé témy. Veľa vecí samozrejme prenášajú z domáceho prostredia, takže tam treba naozaj otvárať cesty a príležitosť na komunikáciu. Ale vráťme sa k tomu školskému parlamentu, pretože to je výborný priestor na to, aby sme v deťoch rozvíjali angažovanosť, aby sme ich možno motivovali k dobrovoľníctvu, aby vnímali, čo sa deje práve v ich okolí. Vedia potom, naozaj sa pýtajú a sú zvedaví, čo je to možno miestne zastupiteľstvo, mestské zastupiteľstvo. A pýtajú sa? Pýtajú sa naozaj, chcú vedieť, že čo sa deje na tom miestnom úrade a prečo vôbec je. Ale zároveň tým, že vlastne do toho žiackého parlamentu alebo do toho školského parlamentu sú zástupcovia žiakov volení, tak my napríklad každý september, október prechádzame procesom volieb.
Takže naozaj máme aj také predvolebné obdobie, kampane a tam naozaj už si uvedomujú, že ak niečo sľúbia, čo je v ich možnostiach, aby dodržali, aké sú tam oblasti v tom našom školskom parlamente. Takže je to krásny priestor na to, aby naozaj tí žiaci rozvíjali charakter, ale zároveň aj takú tú angažovanosť. Verím, že aj mesto bude môcť ponúknuť pomocnú ruku. My v tejto chvíli so stredoškolákmi zakladáme mládežnícky študentský parlament. A práve mládežníci zo stredných škôl sa snažia vytvoriť aj priestor, ako vcucnúť, vtiahnuť aj deti zo základných škôl, aby boli pri tom tvorení tých žiadostí, podnetov, ktoré by mohli študenti doniesť na tácke pre veľkých poslancov, ktorí rozhodujú, ako by naše mesto malo vyzerať. Čiže možno, že máme ďalší prienik. To by bolo výborné, lebo naozaj tí 8. a 9. sú už pripravení na to, aby komunikovali, aby prinášali nápady, návrhy a samozrejme takom nejakom sa dostávali do takého dialógu. Začiatkom júna ste sa stala učiteľskou osobnosťou Slovenska. Ste mi spomínali, rozprávali, keď sme sa stretli tu v radnici, že to nie je len tak, že niekto ma označí, napíše človek nejaký životopis a to je proces. Očakávali ste, že zvíťazíte a rozpovedzte nám, ako to vlastne vyzerá, lebo ten priebeh pre mňa bol úplne zaujímavý, že to nie je len tak, že niekto ma nominuje a niekto to vyhodnotí, ale za tým je obrovský kus práce už pri samotnom tom predpríprave a výberu ľudí do tohto ocenenia. Tak ako vravíte, je to dlhodobý proces. A samozrejme, každý učiteľ musí prijať najprv nomináciu. Na základe toho prijatia potom ešte prechádzajú určité kolá, kde prichádzame do kontaktu s odbornou porotou. Tá odborná porota je niekoľkočlenná a je zložená z odborníkov v oblasti vzdelávania, vedy, výskumu. Takže naozaj oni posudzujú celkovú takú komplexnosť zručností a vedomostí. No a končí sa to možno takým trojdňovým pobytom práve s porodcami. Toto vás zaujalo? Ktoré naozaj myslím, že otvorí priestor hlavne na tú komunikáciu a vzájomné spoznávanie sa. Ja teraz vidím, že ako náročnú mala prácu tá porota, teda z tej druhej strany to už viem naozaj tak ohodnotiť a skláňam klobúk pred ich prácou. No a potom samozrejme z top 10 učiteľov zíde laureát, ale ja naozaj vnímam to ocenenie ako nie len moje osobné, ale zároveň je to ocenenie pre všetkých učiteľov, ktorí si robia svoju prácu poctivo, ktorí sa odovzdávajú a naozaj chcú vychovávať také veľmi kultivované, múdre osobnosti, nielen pre mesto, ale aj pre celé Slovensko. Čo všetko tá porota skúma, sleduje, pozoruje na takomto trojdňovom kontrolnom dni, aby správne vybrala? Veľa sme diskutovali na odborné témy, samozrejme hovorili sme o kurikulárnej reforme v školstve, hovorili sme, aký máme prístup, ako vnímame napríklad vo výchove a vzdelávaní v tomto celom procese, aké je miesto rodiča, žiaka. Oni nás predtým navštívili napríklad aj na školách, to znamená, že videli, ako pracujeme priamo so žiakmi. Takže naozaj to bolo veľa diskusí na témy, ktoré sú veľmi aktuálne práve vo výchove a vzdelávaní. Je to aj napríklad tvorenie inkluzívneho prostredia, dávanie príležitostí rôznorodosti, teda rôznym žiakom. Takže naozaj je tam množstvo tém. Nebol to výlet, bola to ťažká práca. Bolo to určite trošku stresujúce, ale zároveň aj veľmi motivujúce a otváralo znovu množstvo priestoru, kde ja ako človek môžem ešte na sebe pracovať. Pred touto nomináciou, ktorú ste prijali, ste ale dvakrát nomináciu odmietli. Prečo? A možno, že každý má obdobie, keď trošku sebe pochybuje, alebo zároveň ešte si chce dopriať čas na taký osobnostný rast. A práve keď prichádzali tie nominácie, tak som si vravela, že ešte asi by som mala rásť. Čiže čo by ste odkázali iným, ktorí budú nominovaní? Nech to príjmu. Nech neváhajú? Nech neváhajú, určite, pretože myslím, že každý, keď prijímať ocenenie je náročné, prijímať pochvalu je náročné, ale každý učiteľ, ktorý naozaj sa tak odovzdá svojmu povolaniu až poslaniu, tak si to zaslúži. Spomínali ste školskú reformu. Ako sa podľa vás v súčasnosti mení vzdelávací program, proces? Ako vnímate vzťahy medzi učiteľmi, žiakom v rámci práve týchto zmien, ktoré dnes
štát a ministerstvo pripravuje? Ja to vnímam ako veľmi pozitívny proces, ako výbornú cestu a odpoveď na to, čo práve terajší žiaci potrebujú, pretože my ich vzdelávame a vychovávame do obdobia, ktoré bude veľmi náročné, prináša množstvo aj takých globálnych víziev, ale aj spoločenských víziev. A čo je tam veľmi dôležité, a toho sme sa už aj dotkli, že v tom procese vzdelávania je dôležité, aby sme prizývali rodičov, aby rozumeli tomu, čo sa teraz deje a aby boli takými spolupartnermi vzdelávania. A čo je ešte dôležité, tak tá pozornosť z množstva vedomostí, ktoré by žiaci len prijímali a nevedeli, čo s nimi, tak v podstate sa obracia na to, aby porozumeli tomu, čo sa učia, a aby aj rozvíjali také svoje zručnosti, aj svoje mäkké zručnosti, aby rozvíjali charakter, aby vedeli prepájať tie rôzne zručnosti a vedomosti. Aký je teda ideálny žiak? A potom príde otázka ideálny učiteľ. Ideálny žiak je každý žiak, pretože to sú úžasné bytosti, ktoré sa chcú rozvíjať, ktoré sú zvedavé a ktoré túžia potom, aby sme im dali príležitosť na to, aby z nich rástli rôzni vedci, rôzni zdravotníci, výborní kuchári napríklad, ale aj politici. To je jedno, čo Čiže žiadne dieťa nie je márne. Áno, určite. Každý má príležitosť na úspech. Aj naozaj. To je krásne. A ideálny učiteľ je práve ten, ktorý tomu dieťaťu dá možnosť, aby sa rozvíjalo. Dobre, teraz ja trošku premostím, lebo tým, že mesto Košice je zriaďovateľom 98 škôl, to je viac ako 200 budov, sme naozaj najväčší školský úrad. Spýtam sa, aký je váš názor na zmeny, na to, čo mesto v školstve robí za posledné roky? Či tie investície vidíte, či sa to dá nejakým spôsobom komentovať? A to sme si nedohodli. Ja by som možno, že si spomenula práve na to, kde sme sa naposledy videli, alebo tak prednedávno videli, bolo to na pôde našej školy. A ja si myslím, že nie každý, ktorý je možno, že tak zainteresovaný v školstve, tak videl, že ste sa spojili s knižnicou pre mládež a tie úžasné obnovy školských pobočiek a knižníc je tiež veľmi krásny krok, pretože ja veľmi oceňujem, keď sa spájajú dve veľké a výnimočné inštitúcie. A taktiež vlastne z tých knižníc, že sa aj toto posunulo, pretože knižnica už nie je dávno len nejakým skladiskom kníh, ale môže to byť tiež kultúrna inštitúcia, ktorá rozvíja žiakov. Takže toto je napríklad taká malá vec, ktorá je zase veľká pre tie školy. Samozrejme, myslím, že mnohí ocenili aj to, že sa podporuje šport, pretože dnešné deti potrebujú sa rozvíjať a kalokagátia, rozvoj ducha a tela, tak to môžeme aj takto prepojiť. Takže vytváranie vonkajších exteriérových športovísk, príležitosti na rozvoj športu takisto je veľmi dôležité. Takže sú to veci, ktoré možno iní nevnímajú, ale tí, ktorí možno pracujú v školstve, to vedia oceniť. No, hlavne, že už nechodia riaditelia s kýblikmi a nezbierajú vodu, ktorá padá zo striech. To sú ďalšie veci, no áno. Lebo ja sa snažím, aby toho bolo čo najmenej, aby sa venovali riaditelia vám, aby rozvíjali váš talent, lebo nie je to len o deťoch, nie je to len o inštitúcii, nie je to len o budove, ale verím, že aj riaditelia majú čo do toho povedať, aby, ak chcú, vytvárali priestor pre učiteľov. Verím, že u vás to takto bolo, že vám škola ponúkla priestor, vy ste ho prijali, vy ste ho vymysleli, našla symbióza medzi vami, školou, deťmi a vašou chuťou pracovať. Za čo vám veľmi pekne ďakujem, že nielen, že ste stali učiteľskou osobnosťou roka na Slovensku, ale že veľmi pozitívne, veľmi silne vnímate úlohu alebo rolu učiteľa a výchovu dieťaťa. Ja som si pre vás pripravil malý darček na záver a to je, ako povedal pán prezident Šuster, malá fľaštička, ale tým, že to robím ja a je to med mesta Košice z našej strechy magistrátu, tak nie je dôležité, aký je veľký, ale koľko je v tom lásky, chute, práce a nech vás aj takáto malá fľaštička medu poteší a nech vás inšpiruje, aby ste rozdávali lásku a chuť pre deti, aby študovali, aby sme mohli sa chváliť, lebo naozaj veľa detí, veľa úspešných ľudí odchádza z Košíc. Aj keď mi je to veľmi ľúto,
ale my sme na nich hrdí, pretože sú to vďační ľudia, ktorí dobývajú svet. Ja vám preto veľmi pekne ďakujem. Ďakujem za pozvanie, aj za ocenenie. Všetko dobré. Ďakujem krásne. No nádherné.